8. marec patrí Sviatku žien a boju za ich rovnoprávnosť. Na úvodnom podujatí ho v Liptovskom Mikulášskom dome kultúry oslávila plná sála. Ženy z Liptovského Mikuláša a okolia mali jedinečnú možnosť osláviť svoj sviatok za prítomnosti premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica a ďalších významných hostí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Bože, ale vás tu je. Trošku mi to aj evokuje taký pekný vtip, kde ráno príde muž domov vo 4:00 opitý, zoberie si stoličku a sadne si k posteli k manželke, ktorá tam spí. Ona sa zobudí asi o 4:30 a zbadá muža sedieť na stoličke a kričí na neho. Kde si bol, ty ožeran, opitý, 4:30 ráno a prečo vlastne sedíš na tej stoličke? A on hovorí, no chcem sedieť v prvom rade, keď ten cirkus začne. Pre divákov bol pripravený aj zaujímavý kultúrny program. Vidieť mohli Ladžoju alebo Vaša Patejdla. Liptov so svojou kultúrou, tradíciami je neopakovateľné miesto a kto ho navštívil raz, tak sa vždy bude určite vrácať naspäť. Ja mám dobrú spomienku na Liptov od samého začiatku, pretože som tu strávil ako vysokoškolák niekoľko nádherných dovoleniek v Liptovskom Jáne. Prešiel som tu naozaj množstvo miest a vždy, keď idem okolo, tak si na to spomeniem. Preto hovorím, kto chce spoznať Slovensko, mal by vidieť Liptov. Ešte tu bol pán Fico, tak páčilo sa mi to celé, no čo som videla, sa mi páčilo. Všetko. A tieto pesničky najviac. Bolo to také príjemné, také prekvapujúce pre mňa. Super. Najlepší bol samozrejme hudobný program. Aj tá tanečná skupina, takisto, tá sa mne veľmi páčila. Už tak sympaticky, teda nerátala som s tým, že bude hovoriť vtipy. To bolo veľmi milé. Čo sa mi najviac páčilo, no vystúpenie, čo tancovali, a Ladžoja. No pekné to bolo všetko, no. Medzinárodný deň žien je sviatok žien a boja za ich rovnoprávnosť, ktorý sa koná každoročne 8. marca. Pre televíziu Liptov Romana Buganová.